Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Left 4 Dead musím vám oznámiť. Dnes máme finálnu lokalitku. Čiže tož, je to koniec našej série Left 4 Dead. Nehovorím, že v budúcnosti sa nebudem venovať Left 4 Deadu prechádzať aj za ostatné kampane, pretože je ich tu dosť ešte, ktoré som vôbec nikdy nehral. Ale momentálne dohráme poslednú lokalitku zo série hry Left 4 Dead. Čiže nebudeme otáľať, moje sociálne siete nájdeš dolu pod videom. Kto sa rozhodne ma podporiť, či už donatom alebo zadaným kódu Abakaz v hre Fortnite. Tým mi pomôže, aby som pokračoval natáčanie videí a mohol sa takto zabávať spolu s vami. Čiže dosť bolo rečí, ideme do posledného, finálneho kola. Takže dáme kampaň, jeden hráč, lokalitka Last Stand. Čiže bude to divoké, pozrieme si, koľko kapitol to má. Už len dve kapitolky, dámy a páni. Čiže to bude krátke videjko, ale čo už. Čiže obťažnosť, snadná postava, náhodne zahajme hru a ideme Last Stand. Think anyone is still alive? Out here, they're immune, dead, or zombies. Well, how can we be sure they're immune? You guys ready? Takže čo, toto zoberieme, zase tu máme škôr. On sa prečo nepromenil na zombíka? Asi ho nikto nepokousal. No, dobre, takže tu máme pochovanie, čo tu máme, Rivers Park, tož tu bude nejaký parčík. No čak to, to sa mi ľúbi, takáto temná atmosféra, dámy a páni, ja toto si užijem, toto si užijem. Nestrieľaj do toho auta, za to tu bude divoké. Dobre, dole tam sme. Tam majú Benga auto, takže bacha, ne? Lebo aj to môže mať poplašné, aby im ho neukradli chlapcom. Reloaded! Tak, dávaj, to bude mať. Pššt, okolo autíček, tichučko, potichučko. Čo mi to tu svieti? Tak to im to Kámo, zas tá čarodejnica, zas tá čarodejnica, čo mi pije krv. A samozrejme. Kámo, čo je? To je akože ja som bol jak ďaleko. Aha, tam padá letadlo. Pekne, aj tak mi skočí do papuly. Tam padalo letadlo. Toto som videl tejto hre prvýkrát. Aha. Čarodejnica, kúkaj na ňu. Toto ja som vedel, kámo. Neznášam tú čarodejnicu, neznášam ju. Zbytečne ťa obere len on o lekárničku a o zdraví. Bol som na tom moste, nebol som na tom. Toto vyčistíme, pretože minerál by som tu chcel troška pošmejdiť. Toto som hľadal, ďakujem. To sa bude hodiť, paj bombička. Dobre, dámy a páni, začneme to tady, to týmto mostom, čo tu máme ešte dobré? Fajn, aj, lekárnička, zoberte si ju volado. Haló? No keď ju nesúš, ja ju využijem, kámo. Takže dáme si heal. Fajn. Don't let me die the beginning. Jo, bola čo, nevy. Dobre, toto dáme preč, toto vyčistí kam odkal, podajú čo som bať. Tak to dole, pa. Aha, toto sa... Reloading! Toto tu vidím prvýkrát, dámy a páni. To som ani netušil, že tam je, takže fú, čo sa ja nedozvím, všetko. Mohli by pánu, prosím ťa zavodzáš tu, ďakujem, aj ty slečná nezavodá. Máme tu, to nechcem, volá do hrad mastievka. Čo? Fajn, náboje, ty sa vždycky zídu, hore je čo? Neotravuj, ja som sa došiel pozrieť, čo tu všetko máme, ale...
Vidím, že nič moc. A spravíme to takto. Na, pohrajte sa, ja sa idem pozrieť to. A tento pohľad sa nikdy neobrzí. Paradička. Kámo, ten šmeď. Neznášam toho Chokyho. Dobre, ideme tady. To teraz čo by nás tu akože... Don't shoot the car, však to je moja vízia, kámo, netrieľa do tých... Neopoval sa streliť do toho auta, ale je zle. Počkaj, nemal som ísť, idem pozrieť, nie tam hore, čo je. Tam som ešte nebol. Adrenalín, fajn, ten na chvíľečku pomôže, ale nie, natrvalo, ale tak čo už. Kámo, spinner, fujky! Dobre, tu nemáme nikoho, schovala si tu niekto. Kámo, sa okolo tých aut, ja ich nesiem vyprovokovať, pretože keď narazíš do toho auta, pustí sa alarm. Kámo, tak to máš... A prestaň, tak ti nič nespravil. Au. Narazíš do... Kámo, tank. Není dobre. Uhni! Kámo, zhebneš už. A pozri. A už tu máme robošov, fajn. Tož nová lokalitka, noví zombici, nové zaujímavosti. Slečná mo... Uúúú, vás tu je chlapci, voľako veľa. Kámo, ale toto tiež bola kamapa, lebo tuto si nepamätám, že by tu bola. Alebo ja som to dlho nehral, no neviem. Ale mám takého tušaka, že toto je asi nová lokalitka, čo sem dávali, pretože hovorím, nepamätám si ju. Čo je len fajn, ale mohli by ako... Nie moc rozširujú týmto kampani ako updaty robia, ale nie moc rozširujú týmto kampani, čo je akože škoda. Ja by som uvítal viacej kampani, ako kampani je tu dosť, nože preto kto to hrá už asi 10. krát, je tu dosť nezaujímavé. Ja by som uvítal tie kampani trošku kapánik viacej, to by bolo... A to by bolo naložené, keby pridávajú tým kampanie stále. Jako, je tu Left 4 Dead na steroide, volá sa Back 4 Blood, je to o niečo je to lepšie, ale neviem. Radšej by som bral, aby sa viac venovali Left 4 Deadu, to by ma bavilo viacej. Ale nehovorím, že Back 4 Blood nie, ako v Back 4 Bloode máš... Je ten príbeh bohatší, máš tam aj ostatných preživších. Ale toto ma baví viac, táto hra. No, takže toto by sme mali teoretické čisté. Počkaj. Tu som bol? Aj, tu som bol. Chodím do kolečka, to sa mi nelúbi. Počkaj, a kde mám ísť? A machine gun? Kokso, jak to zaspieval, jak Slavík, nie je si ty nejaký ten oný, že... No počkaj, ale chill. Kadzi kudzi. Čo je tady to prejsť? Medzi auta. Tam máme voľakú dobrotku, ktorú by som tam veľmi nerád nechal. Kámo, boomer, ešte dobre, že som tam nebol viac, lebo mi... Mi je flusnul do hubečky. Kde sú? Aha, dobre, takže... Zas to tu moc pres... Čau, slečna, ty sa tam zasekla. Moc to tu preskúmavam a potom... Stiga z toho. Na tanku je žab. Á, safra. Musíte robiť taký run-wise, hej! Á, lekárničky, fajn, toto nenechám, to využijem. To využijem. Ale nikdy ma to nedá 100%, nechápem prečo, ale... Je to voľaká lepšia gana? Není to voľaká lepšia gana, ale...
Čo to mám spraviť? Ja natankuje. Oj, počkaj. Máme jedného adepta. Natankovať ježa. Tak ho natankuje. Kámo! To musí taký ramvaj základný spraviť. Čo je? No fajn, takže ešte generátory zapnúť. No super. Takže ešte aj generátory zapnúť. Tak toto bude divoké. Výborné. Fajn, druhý. Kámo, voľa ako pomaly prebíja, to sa mi neľúbi. Tretí. A ešte jeden. Hunter, nezájem, starajte sa o toho, nie, ja zapínam generátory, nemôže robiť všetko naraz. Díky! Fajn, malo by to byť. Teraz čo, dámy a páni, teraz čo? Kámo, to ti trvá, ale si s tým pohneš. No a čil čo? Okej, takže len tady sa bude dať preliesť. Fajn, ale už by to mohlo zložiť dole. Kámo, kto ovláda ten žeriav? To by ma zaujímalo, kto ten žeriav ovláda. Idem sa pozrieť. Čo je zas? Aha. Dobre, fajn, to sme pustili. Probiehne tie kontajnery. No, počkaj, ale máme tu menšiu mexickú plichtu. Dobre, ja mizím. Kámo! Hej! Hnusný smoker. Čo to tu máme? Ah, náboje, ty si nechám líbiť, dáku, ale veľmi pekné, ja za ne. Ja, tady to si to preplížime. Zaujímavé, že toto typujem, že to... Au, tak sakra bolelo toto. Ale čo nepovedz, kámo. Ešte si to nepísiš. Fajn, čisto. Hľnosti som... Ooo, to tu je hezky plápola. Přebijím, ja by som si mal přebiť, ale... Mám full, ďakujem. Teraz otázka znie. Kudzi... Je to silný prúd. Á, tu sa skydalo to letadlo, čo som len tam videl na začiatku. Takže teoreticky by som mal ísť... Hovorím, túto lokalitku si nepamätám, takže táto lokalitka je asi nová. Čo je zaujímavé. Pekne. Lebo som... Hovorím, nepamätám si, čiže teoreticky... No dobre, ale už sme sa tu hrali... Au, zlomil som si nohy teraz, ďakujem, ale to som nechcel, ale... Do toho domu by som sa veľmi rád šiel pozrieť. Samozrejme. A mi to neopáli koule. Ale no tak, však ti nehovorím, ťa oplíska vo zem. No, toto chcem. Ďakujem, nemám nabité, výborné, takže to by som zase... Čo je? Kámo, demo boomer! Nič nevidím, zás nič nevidím.
Nič nevidím. Do tohto domu sa chcem ísť pozrieť. Lopatka tam naozaj zaujíma, ale tak... Tu nechcem, ďakujem, Francis, za adrenalín. Ošetrite Bila ošetrili, takže tam, ale v tomto domčeku som bol. Všetko toto plápola, vidím, že tá pipebomba sa spavnula a celkom je to fajn, pretože asi ju budem zase potrebovať, takže ideme dál, kámo. Weapons. Boomer zás, ty kokso, čo robia v hore? A ešte aj oni, čo je to? To je to? Smoker. Kámo, že nič nevidím. Zostane tu, pokiaľ to nepomíne, lebo... Dobre, dnes si zlomí nohy, fajn. Očiny na to skáču, ale tak tie pohodičke. Čiže mal by som ísť tadeto, alebo tadeto som prišiel? Nie, tadeto som neprišiel, tadeto by som mal ísť, pretože... Tu som ešte nebyl, kámo. Safe house! Safe house! Máme tu safe house! Kde si? Dobre, nezájem som v safe house, som v bezpečí. Máme? Ale tak poďte nutiak všetci, nie, že to byl! Inside! Takže... Teoreticky by sme mali ísť teraz na maják. No, ale ešte predtým musíme spraviť nejaké tie... opatreníčka, pretože sa budú hodiť. Takže toto si zoberiem, pipebombu máme, výborne, no s nábojmi som na tom, jak to doplníme. No probléma. Čavec, hoši, ako to máme? Daj pokoj, daj pokoj, mladý, daj pokoj, áno. Počkaj. Kámo, hovorím, dlho som túto hru nehral, niektoré veci sú pre mňa nové, niektoré zaujímavé, čiže asi tú chvíľočku pobudneme v tejto poslednej lokaličke. Lokaričke, alebo jedna prdel. Dobre, začneme pozrieť, toto tu máme niečo, sme vysvietení jak vánočný stromček, ale tak. Kámo, ten Chucky mi vážne pije krv. Tam som videl boomera, volele. Nice shot. Kámo, vypadá to tu, že to bude troška agresívnejšie, ale tak čo už? Ucapem Huntera, za to není achievement, keď ho ucapeš. Za to asi achievement není, ale tak ucapal som Huntera, tak... Ja som za sebou spokojný, čo tu má? Window, go to lighthouse, no pekne, pekne. Neviem, o čom točíš, kámo, ale... Zdalo sa to byť celkom zaujímavé. Takže ideš sem, tuto si prdneš, vidíte, ja sa tu chcem pokúkať a vy mi tu zavádzate, hej? Čo tu má? A myška počítať voľaké Pentium 746 alebo... Čo to... Kúrňa, počkaj. A toto baterku nemôžem zebrať, ale tento pištol mám, to nepotrebujem. Kámo, ten charger bol nejaký drzý, hej? Ideme dole. Kámo, boomer! A ešte Hunter mi skočí do papuli, ša čo by nie? Nič nevidím, oči plné sračejek, ty kokso, a ešte Hunter. Come on! Dáte už pokoj konečne. Počkaj.
No počkaj, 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 ale... Počkaj, nedostanem, alebo... Preskočíš to? Preskočíš to, hovorím! Sereš na to, čo? No nič, tak inak. Ale tady to hore... A tady to dole, zase som si zlomil nohy, dobre, nevadí. To ja rád z Fortniteu, že skáčem z kopca dole len tak bez toho, aby som ho nedal oný bez blink, či čo to je bolo. Bacha autíčko, okolo autíčka potichučku. Yo, check this out. Už vím, čo budem na... Nie, kamo. A ako čo ja teraz? Spusti generátor. No tak na to sa musíme pripraviť. Kámo, to je ako Dillinger, však tu máš oné. A ty si to tam musel rozbiť. Ty seš blbej Bill. Nemáme šťávu. No a kde nájdeme šťávu? Volade tuto blízko. Kámo, toto bude pekný. Pekný záhul, ale... Tak ale kde ideš? Počkaj, kde ja mám hľadať ty oné? Haló? Jako nic zlom, ale... Nechýba tu niečo náhodou? Špina! Počkaj, volá čo tu chýba. Lebo tu by som mal teoreticky tankovať benzín, lenže ja ten benzín teraz nájdem, keď ho nevidím, že kde je. Kámo, nechápem. Volá čo je tu zle, dámy a páni. Volačuje to sakra blbie. Tank. Kámo, nechápem. Sirena majáku. Aha, takže to až teraz, najprv musela byť prvá vlna, aby sa mi to tu objavilo. No fajn, takže bolo čo sa sakra pokašľalo. Však a čo, keď charger, však ho daj dole, nie? Ja teraz musím ísť tankovať. Ja musím ísť tankovať, pretože potrebujeme veľa benzíno. Veľa benzínu. Začkaj, kde má ten oný dzindzik. Tu máš. Fajn. Ešte by tu mali vyvolať tri blízko. Tento nájdem. Tuto, tady to môžem ísť. Tady to môžem ísť, toto budem rýchlejšie. Výborné. Takže to máme druhý. Pôjde za chvíľu vlna a čo by som nerád. Á, už idú, šmedi, už idú. Máme tretí, pekne mu dáme napapať. Dávaj hore, vyskoč. Zoberieme si túto volač. Počkaj. A got it. A ideme tuto. Zase mu dáme troška napapať a ja si musím pohnúť, lebo mi dávajú cez prdel. Neviem, kde mám tým, samozrejme, aby mi kryl prdel.
OK, takže teraz títo dva. No fajn. Takže budeme potrebovať... Dobre, vy si poradíte, ja zatiaľ behnem, skrebeň, môžeš vypadnúť, prosím ťa, nezavadzať mi, ďakujem. Fajn, letím naspak, pretože budem potrebovať, toto je piaty, čo mám, a budem potrebovať ešte jeden, aby sme mohli zobrať roha a brať caky paky odsaď. No, takže budem potrebovať ešte jeden, a ten, ako je, tam hore, ale ja si to... Prečo by som si to neuľahčil, keď si to môžem sťažiť? To najdlhšou cestou, že áno? Ale tak to ma akože kašle nebude, pretože si to seknem dade, to zombici ma neuvidia a ja budem môcť brať roha. Nože teraz otázne je, kto nás odtiaľ to odvezie. Dobre, to máme. Fajn. A teraz ako čo? Dobre, generátor natankovaný je. Teraz by som sa ako teoreticky mal dostať dole na pláž, ale tak... Zatiaľ ešte nikto nekikiríka, čo treba spraviť. No nevadí. Berem roha, mizím, berem roha. Alebo tá loď tam už na nás čaká, alebo ja nechápem. No není tu tá loď. Kámo, tak to bude taktický sakramenský prúser, pretože my budeme musieť čakať ešte aj na loď. No a keď ja tu čo dostanem cez prdel... Ja budem musieť ísť asi hore. Kámo, jaká akčná muzička za... Tankže, tank hází. Jaká akčná muzika rock'n'rollová? Počkaj, ale nemal by si mi aj zavolať tu... Vysílačku alebo? Asi hej. Bere broa, daj mi pokoj tank. Ja som mu na chvíľečku odplašil. Au! Kámo, jak ma trápe, jak ma trápe. Počkaj, počkaj, počkaj. Ja musím ísť asi na ten maják, hovorím, som to dlho nehral, toto som zabudol, čo treba. Á, ide loď, dobre. Berem roha. Berem roha. Ide na taxík. Najlepšie je kľúčkovať medzi kameniem, pretože vás si šmedí potom tak časa. Taká na dorazila, všichni na palubu. Tak to si nechám líbiť, neopúva sa skýtať, kámo. Ponáhľaj, ponáhľaj. Kváli, ideš jak... Áno, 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 už ideme, už ideme. Opi. Mizíme z tohto zapadáková. Aha, pozri. RUN! A pozri ten špinavý tank. No a to bola posledná epizódka z Real for Dead. Ak by si si chcel pozrieť aj ostatné videjka z tejto série, nájdeš ich v zozname, ktorým ide tuto. Ak nie, môžeš sa tešiť na ďalšiu sériu, takže nezabudni, ak ma chceš podporiť, linky nájdeš dolu pod videjkom, ďakujem za každý donate. Ak to použije môj sakkot Abakaz vo hre Fortnite, budem mu veľmi vďačný. Čiže díky, že sledoval a vidíme sa pri ďalšej hernej série, ktorá bude ešte napínavejšia. Čiže čau!